dámy a páni, Táňa Pauhofová. Túžim s vami zdieľať. Začnem tým, čo mne najviac pomáha, aby som bola prítomná, pretože s tým ešte mávam občas problém. A chcem veľmi pekne poprosiť aj vás, aby ste to urobili so mnou. Takže, niečoho sa chyťte. Ideálne človeka po svojom boku, lebo to je najpríjemnejšie. Nadýchnite sa. A zhlboka hlasno vydýchnite. Tak, teraz keď tu už spolu sme, prítomní, chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za to, že ste sem dnes večer, dúfam, že dobrovoľne prišli, zdieľať naživo. A že ste si nepovedali, že no veď nič, počkám si, kým to zavesia na net. Vy budete mať totižto z dnešného večera, alebo môžete mať zážitok aktívnej prítomnosti, vďaka zážitku zo zdieľania. A ja vám chcem teraz povedať, prečo si myslím, že je to nesmierne dôležité a neprenosné. Ľudská interakcia, živá interakcia, je pre mňa a podľa mňa zázrak. Môžeme sa cez ňu identifikovať, konfrontovať sa, môžeme vďaka nej pozorovať, skúmať, inšpirovať sa, pochopiť aj prijať. Môžeme si vymeniť navzájom energiu. A ako vieme, energia je pohyb a pohyb je život. Môžeme navzájom zdieľať blízkosť a vytvoriť si spolu zážitok. Mne sa toto udialo práve v divadle. Aby som to vysvetlila, som človek s konštantne roztrieštenou pozornosťou. Neustále mi ide strašne veľa vecí v hlave, jedna myšlienka strieda druhú, mám tam stále veľa snov, nápadov, fantazírujem, čo mi výrazne sťažuje schopnosť byť v prítomnom okamihu a reálne si uvedomovať, čo sa so mnou a okolo mňa deje. Naučila som sa totiž to už v detstve od tej reality odstrihnúť. Odstrihnúť sa od seba. Od malička som bola naučená vykonávať všetko, čo sa odo mňa očakáva. Stále som mala pocit, že niečo musím, mám, mala by som, že niečo treba. A že to niečo treba urobiť na 100%. Bez ohľadu na to, či je to moja vôľa. Bez ohľadu na to, či to vôbec chcem. Bez ohľadu na to, že mi to častokrát robí obrovské ťažkosti. Bola som ako stroj, vykonávala som miliardu aktivít. Okrem školy som chodila na záchranársky kurz, matematické, chemické olympiády, súťažila som v behu, šprinte, štafete, chodila som na karate, súťažila som v prednese poézie, chodila som všade, kam sa len dalo, do rozhlasu, dabovala som, hrala som, ale nehrala som sa. Nikdy som si nedovolila zastaviť sa, pochváliť sa, alebo potešiť. Mala som pocit, že je to tak správne, že v prvom rade treba uspieť, nesklamať a hlavne neurobiť chybu. Celý tento proces mal jednu veľkú výhodu. Naučila som sa železnej disciplíne, ktorú mám dodnes. To je super. Ale na tej druhej strane toho stojí oveľa viac. Veľmi málo si zo svojho detstva a dospievania pamätám. Nemala som kamarátov, nedokázala som zdieľať, a viac menej som žila predstavy iných. Naučila som sa koncentrovať na výsledok, nie na okamih. A keďže to nevždy pre mňa bolo príjemné, to, v čom som sa nachádzala, tak som sa naučila od seba odstrihnúť a utekala som do svojho sveta, kde to bolo presne tak, ako to som to chcela ja. Akurát som sa kvôli tomu častokrát cítila veľmi, veľmi osamelá. Jedinou výnimkou boli silné zážitky. Magické okamihy, ktoré ma chytili, stiahli a prikovali ma v tej prítomnosti. Tak silno som bola tým zážitkom zasiahnutá. A to sa udialo práve v divadle. Ja si úplne pamätám ten pocit. Naraz mi myšlienky nikam neubiehali, nepotrebovala som utekať. Nikomu som nemusela nič dokázať. Stačilo len byť, vnímať a diviť sa. Ticho sedieť v hľadisku s otvorenou pusou. Pamätám si na jeden z obrovských zážitkov, bolo to predstavenie muzikálu Jožka Bednárika Pokrvní bratia na novej scéne. Mala som asi 10 rokov a videla som to veľakrát. A okrem toho, že som bola bezhranične zamilovaná do Roberta Rota,
A všade a stále som si napriek zákazu pre akútny nedostatok talentu spievala pesničky z tohto muzikálu, čo je samo o sebe veľmi prospešné, pretože sa ukázalo, že ľudia, ktorí si od radosti a s radosťou spievajú, sú oveľa šťastnejší a vyrovnanejší. A netvrdím, že vždy aj ich poslucháči, ale prosto je to zdravé a je to fasa a treba to robiť. Tak okrem toho, naraz som mala pocit, že reálne som. A naraz som mala taký prazvláštny pocit, že aká som vďačná za to, že mám brata, vzhľadom na tému muzikálu, že je taký, aký je, a že túžim byť lepšou sestrou. Divadlo ma fakt, aspoň pre ten okamih, urobilo lepšou. Tým, ako ma vtiahlo, ako som si to celé vlastne uvedomila a pripustila. Vďaka tomu, že tých na javisku to bavilo, a vďaka tomu, že ja som si to vďaka svojmu otvorenému detskému srdcu dovolila. A časom som pochopila, v čom vlastne tá divadelná mágia je. Že herci na javisku, aj my, diváci v hľadisku, sme mali pocit, že to má zmysel. Že sme chceli a že sme domov odchádzali so zážitkom. So zážitkom, ktorý sme si spolu vytvorili a hlavne so zážitkom, ktorý sa už nikdy opakovať nebude. A ono to tak naozaj je. Divadlo to je živý tvor, živý organizmus. Nemôže sa stať, že bude dvakrát rovnaké. Každý večer je absolútne jedinečný. Je to totižto tímová práca. Nie len hercov na javisku, ale divákov v hľadisku a všetkých spolu navzájom. Diváci totižto sú aktívnymi spolutvorcami toho predstavenia. Tým, ako nás vnímajú, ako nás prijímajú. Ja mám dve predstavenia, Madame Bovary alebo Sisi, kde sa časť predstavenia odohráva v hľadisku. A boli by ste veľmi prekvapení, čo všetko sa dá z divákov odčítať. Ja síce sa koncentrujem samozrejme na to, čo hrám, ale divákov cítim a vnímam podprahovo, ale nesmierne intenzívne. A dokonca častokrát reálne vidíme všetky tie žlto, zeleno, mobilné tváre, vidíme vyložené nohy, vidíme, či tam si prišli oddychnúť, zdriemnúť, vidíme, či s nami chcú byť, alebo boli násilne partnerkou, partnerom, alebo nadriadeným dotiahnutí. Tí, ktorí sú tam totiž z nechuťou alebo z donútenia, okrem toho, že idú sami proti sebe a mrhajú tak drahocenným časom, idú aj proti nám všetkým. A vlastne v ten večer svojim postojom pokazia všetko, čo by sa mohlo udiať, keby chceli. Naopak, tí, ktorí tam prichádzajú s otvoreným srdcom, ochotní s nami zdieľať a zažiť, vytvárajú s nami ten magický moment. Ja mám to šťastie, že je mi dopriate tieto magické momenty zažívať. Len za posledný týždeň som bola prítomná niekoľkým zázrakom, napríklad v predstavení Korene alebo Denník Anny Frankovej, kde predstavenie beží, ja som na javisku, hrám situáciu a naraz v očiach svojho partnera vidím seba. Vidím tam náš príbeh. Cítim diváka, ktorý si to celé ide s nami, vťahuje nás do seba. Sme v tom vlastne všetci spolu a tvoríme. Potom na klaňačke, keď sa môžeme svojim divákom pozrieť do očí, tak v nich vidíme naplnenie a cítime ho aj sami. A nikto nemôže povedať, že keby sa to v ten večer neudialo, tak sa nič nestane. Stále myslím na to, že divadlo spolu so živou hudbou je jedno z posledných umení, ktoré sa nedá skomprimovať do dát. A práve preto je to neprenosné. Človek to musí zažiť. A tento zážitok je dopriatý úplne každému, kto svojim srdcom dokáže, že ho je hodný. A práve tento zážitok zo zdieľania v divadle sa mi preniesol aj do života. Zistila som, že pre mňa je zážitok zo zdieľania prostriedkom byť. Vďaka nemu už nepotrebujem utekať do svojho sveta a zatvárať sa tam. Vďaka nemu som tu rada, pretože sa môžem obohatiť, nechať sa inšpirovať a všetky tie zážitky, ktoré do seba dostanem, môžem neskôr zúročiť a odovzdať ďalej. A preto som prišla na to, že namiesto toho, aby sme boli koncentrovaní iba sami na seba, na ten výsledok, uzavretý vo svojom svete, vnímajme a zdieľajme sa navzájom.
Práve v tej energii, ktorú si môžeme odovzdať. Buďme tu pre seba. Zažívajme a zdieľajme sa naživo. To si myslím, že nás môže obohatiť oveľa viac ako 100 000 lajkov a milión kliknutí. Náš čas je nesmierne vzácny a preto si ten čas naplňme zmysluplne. Diskutujme, vytvárajme si zážitky, alebo len mlčme a cíťme sa. Vytvárajme si magické okamihy, ktoré si môžeme pamätať a bude nám nepomerne krajšie. Ďakujem vám.